milé deti, vážení rodičia. Vitajte na virtuálnej prehliadke našej školy. Krátkým zostrihom snímok a aktivít by sme vám radi predstavili každodenný, veľmi pestrý, moderný a inovatívny vyučovací proces našich žiakov. Škola je kamarát, motto, ktorým sa riadia naše pani učiteľky, učitelia, vychovávateľky a zamestnanci našej školy. Učenie v nej prebieha hravou a zážitkovou formou, pričom rešpektujeme osobnosť každého dieťaťa, rozvíjame prirodzený talent, kreativitu, jazykové schopnosti, šikovnosť, spolupatričnosť, sebaúctu a zdravé sebavedomie. Sme aktívna škola. Ponúkame pestrú paletu záujmovej a športovej činnosti. Podporujeme budovanie vzťahu žiakov v hudbe, umeniu, športu, literatúre aj vede. Píšime sa úspechmi v okresných, ale aj krajských súťažiach, predmetových olympiádach. Vytvárame príjemnú atmosféru nielen moderným vzdelávaním, ale aj estetickým prostredím, vybaveným najmodernejšou technikou a s využitím multimediálnych technológií. Sme stravá škola. Vďaka úspešným projektom majú naši žiaci pravidelný príjem čerstvého ovocia a zeleniny. V zelenom areáli a v relaxačných zónach priestor na oddych i voľnočasové aktivity. V našej škole vládne pozitívna, tvorivá nálada a kolektívny duch. Veríme, že po vzhliadnutí videa budete mať podobný pocit aj vy, milí priatelia. Zavádzanie inovatívnych metód do vyučovacieho procesu a využívanie didaktickej techniky má pre vyučovací proces veľký význam. Jednou z metód je využívanie interaktívnej tabule. Interaktívna tabuľa prináša nový potenciál pre skvalitnenie učenia a učenia sa. Žiakom ponúka veľkú variabilitu, podporuje ich kreativitu. Žiaci sa môžu priamo zapojiť do sprístupňovania nových poznatkov. Na hodinách anglického jazyka rozvíjame najmä kognitívne, perceptuálno-motorické zručnosti, ale aj schopnosť reagovať na rôzne podnety. Využívame grafomotorické cvičenia, vokálno-intonačné činnosti, aktivity na rozvíjanie logického myslenia, spolupráce a tvorivosti. Najdôležitejšou súčasťou vyučovacieho procesu je motivácia, pretože podporuje, rozvíja v žiakoch záujem a vzťah k anglickému jazyku. V súčasnosti zažívame boom v oblasti digitálnych technológií. Naša škola sa snaží udržať krok s týmto rozvojom zaradením technológií do vyučovacieho procesu. Žiaci počas vyučovacích hodín aktívne využívajú interaktívne tabule, tablety, počítače, notebooky či včelu výbod od prvého ročníka až po deviaty. Týmto zvyšujeme digitálnu gramotnosť žiakov. Takto má každý z našich žiakov šancu rozšíriť svoje znalosti a zručnosti, ktoré sú potrebné na primerané, bezpečné a produktívne využívanie digitálnych technológií na učenie a poznávanie v zamestnaní aj v každodennom živote. Finančná gramotnosť je súbor znalostí, ktoré človeku umožňujú porozumieť financiám a správne s nimi zaobchádzať v rôznych životných situáciách.
Už aj deti v mladšom školskom veku si dokážu osvojiť základné princípy efektívneho hospodárenia s peniazmi. Využívame pritom manipuláciu s mincami a bankovkami a hravou formou sa učíme zrealizovať nákup v obchode. A keďže peniaze sú neodmysliteľnou súčasťou ľudského života, je dôležité tejto téme venovať patričnú pozornosť aj vo vyučovacom procese. Záujme budovania pozitívneho vzťahu žiakov k matematike, skvalitnenia ich matematického myslenia sme začali v našej škole v školskom roku 2020-2021 zavádzať prvky Hejného metódy. Žiaci sa na hodine matematiky veľa hýbu, zapájajú všetky zmysly. Nadobúdajú skúsenosti opakovanou prácou v rôznych prostrediach. K dispozícii majú veľa pomôcok, ktoré môžu kedykoľvek používať. Hodiny matematiky sú naplnené intenzívnou prácou detí, postupným budovaním ich matematických zručností, poznávaním a chápaním zákonitostí, argumentáciou a predovšetkým veľkou radosťou z nového objaveného. Radosť z úspechu detí nám podáva energiu do ďalšej práce. Programovateľný robot včielka BeeBot je ideálna pre rozvíjanie logického myslenia a metakognitívnych zručností u detí. Včielka je vhodný výukový nástroj pre výučbu základov programovania, programovacích jazykov, informatiky a matematiky pre najmladších žiakov. Taktiež pomáha k rozvoju kompetencií vo všetkých oblastiach vzdelávania. Školienka, projekt podporujúci moderné vyučovanie na základnej škole vo Dvoroch nad Žitavou, je súčasťou školského vzdelávacieho programu na našej škole. Projekt, ktorý nám priniesol veľa radosti z učenia. Každý príbeh dáva veľký priestor na dramatickú výchovu, na prírodovedné vzdelávanie, etické formovanie osobnosti detí, priestor na zážitkové učenie v prvom, ale i v druhom ročníku. Cez príbehy školienky deti spoznávajú svet hmyzu a rôzne životné situácie. Učia sa, ako si zastať kamaráta, ako vysvetliť nedorozumenie, rozoznať prejavy šikany, vidieť a rozoznať správne a nesprávne konanie, poznať hrozby a následky nezodpovedného správania. Milí moji kuchtíci, na dnešnej hodine nášho pracovného vyučovania si vykuchtíme naše obľúbené chlebíčky, ktoré si pripravíme. Avšak ako sa pustíme do roboty, tak si musíme prečítať recept, ako budeme postupovať a ako si rozdelíme svoje úlohy. Recept na obložené chlebíčky 3. B triedy. Ingrediencie: veka krajana, maslo, šunka, vajíčko, uvarené na tvrdo, strúhaný syr, zelenina podľa výberu. Postup: krajanu veku si natrieme maslom, potom obložíme šunkou. Vajíčka si očistíme a nakrájame krajačom na vajíčka. Nakrájané vajíčka si dáme na chlebík. Umytú zeleninu nakrájame a chlebík si ozdobíme podľa našej chuti a našej fantázie. Na záver chlebík posypeme nastrúhaným syrom. Prajeme si dobrú chuť! Učenie je zmysluplné a efektívne, keď žiaci porozumejú textu. Čítanie s porozumením využívame v rôznych oblastiach vyučovacieho procesu, napríklad aj na hodinách pracovného vyučovania. Práca v školskej kuchynke rozvíja kreativitu a vynaliezavosť našich žiakov, skúsenosti pri varení a pri zostave zdravých jedál. Naši žiaci spoznávajú takmer všetky domáce spotrebiče, ktoré sa využívajú pri varení, učia sa o zdravých stravovacích návykoch, získavajú informácie o potravinách, odkiaľ pochádzajú, ako sa pestujú a vyrábajú. Pri príprave si vyberáme zdravé suroviny, z ktorých si vždy pripravíme výborné dobrôdky. Doprajeme si aj ovocné palacinky, ale sme si dopriali aj fantastickú pizzu podľa našich chutí. Veda je jedna z foriem spoznávania sveta človekom. Vychádza z pozorovania alebo experimentu. Deti veda fascinuje, je to pre ne niečo nové,
Niečo, čo im možno vždy nedáva na prvý pohľad zmysel a preto ich to povzbudzuje k mysleniu a bádaniu. Aj preto na hodinách chémie dávame dôraz na zážitkové učenie aj formou rôznych jednoduchých vedeckých experimentov, pomocou ktorých ich vtiahneme do tajúplného sveta vedy, niečo nové sa naučia a možno im začnú niektoré veci dávať o mnoho väčší zmysel. Pri týchto experimentoch s deťmi veľa komunikujeme a nabádáme ich k logickému mysleniu. Pýtame sa, aký výsledok očakávajú, prečo je to tak a prečo nie inak. Na hodinách fyziky žiaci aktívne využívajú interaktívnu tabuľu, ako aj iné digitálne pomôcky, pomocou ktorých si majú možnosť vyskúšať rôzne fyzikálne javy aj prakticky. Hodina sa tak stáva záživnejšou, atraktívnejšou a pomocou praktických ukážok priamou účasťou žiakov na nich je osvojenie si nového učiva ľahšie a zábavnejšie. Na hodinách čítania a literatúry využívame našu školskú knižnicu. Systematicky podporuje výučbu a učenie sa žiakov a prispieva k zvyšovaniu úrovne edukačného procesu. Rozvíja, podporuje a udržiava u žiakov návyk a radosť čítania, učenia. Využívanie čítania s porozumením a tým aj jeho podpora je v rámci vyučovacieho procesu veľmi dôležitá. Podporuje celoživotné vzdelávanie, tvorivý osobný rozvoj a jazykovú rozmanitosť. Slúži na informačné a dokumentačné zabezpečenie výchovy a vzdelávania a výchovno-vzdelávacích potrieb. Na rozvoj čitateľskej gramotnosti a vytváranie pozitívneho vzťahu ku knihám často využívame naše tulivaky. Ich použitie je všestranné, nakoľko nimi spájame vzdelávanie s oddychom, zábavu a relax. Využívajú sa taktiež pri rôznych školských akciách ako miesta na sedenie. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa opäť niekedy. Dovidenia.